Michal, takže tvoj pohľad na ten zápas, kedy si strácal trpezlivosť, alebo bol si v pohode až do konca? Tak nebol som v pohode takto. Ja som zobral to riziko na seba, že som zmenil celú jedenásku, ale keď nie teraz mám dať šancu tým chalanom, ktorí menej hrávajú, keď sa hrá v podstate pre nás prvé kolo pohára, hráte s Bolerázom so štvrtou ligou, takže sklamali ma niektoré výkony tých hráčov, preto som aj 5 hráčov striedal. Znovu som zobral to riziko, že pokiaľ by sa nám niekto zranil, tak už nemáme koho tam dať, ale nakoniec, chvála Bohu, všetci sú zdraví, dohrali sme to a tak na šťastie sme mali pri tých penaltách. Ty si hovoril o tom prvom polčase, že teda boli tam hráči, nechcem to nazvať, že z lavičky, ale takí možno hráči, ktorí nie sú stabilní hráči základnej zostavy, nahnevali ťa, sklamali ťa, budeš to nejak vyvodzovať ďalšie dôsledky, alebo bude to prospešné možno pre nich? No, v prvom rade už nespravím to, že dám toľkým hráčom šancu, keď viem, že to riziko som zobral na seba, ale už to nespravím. Druhá vec je, tí hráči, proste je jedno, s kým hrajú. Oni hrajú o tú svoju pozíciu v mužstve, čiže aj dnešným zápasom si ju mohli bez problémov vylepšiť, pretože niekto, keď vyskočí a je jedno, či dáte s prvou, druhou, treťou alebo s Bolerázom 2-3 góly, tak proste ten tréner to vidí, že ste tam dali kvalitu a zase na to pozeráte aj v lige. A to tam niektorí, hlavne tí skúsenejší, prvý polčas nedali. A druhá vec je, pokiaľ niekto dlhodobejšie tú kvalitu nemá, tak sa bohužiaľ budeme s ním musieť v zime rozlúčiť. Takže je to pre teba možno také smutné zistenie, že tá základná zostava a medzi ňou a tým zvyškom je možno troška diera? Ja si myslím, že aj áno, a na druhú stranu myslím, že sa otvoria oči aj druhým hráčom, pretože už aj keď bola Európa a bola Liga, tak niektorí tu boli, videl som, že sklamaní, možno aj zdutí, že som nerotoval toľko zostavu, ako som mohol, ale viem, prečo som to robil a dneska sa to potvrdilo.